A zrazu zakładł tak chuj zajebany. Zabudol som sa utierať, pozrel som na ňo. A to jeho veľké kakaové oko sa práve zatvárala. A žmurkal na mňa s tým veľkou ryťou kokom. Neostalo mi nič, kokom. Len suchý pohľad. Posttraumatický šok, kokom, rozumieš ma? Potom som to rozchodil, tak som pokračoval s tým uterákom, kokom, on pokračoval. Tak som to okrý. A na plavárni máš tú sušiacú miestnosť. Ukázal mi zlatú žilu, kokot. A potom mi povie, že mám uchylku, že na ňu pozerám. Potom je, povedal, že to zostane. Áno, a na výsledku hovorí, že jebe na to, to je naše tajomstvo. Kokot, ja som sa nepozeral, toľko to ti hovorí. To je naše tajomstvo, nikomu to nehovor. A on že, to je fakt, som ani ja nevidel. Hovorím, ani to neskúšaj, kokot, lebo vidíš o zdravie, dokonca svojho života. Tak vám nechú kadoviť. Ale to je kamarátstvo, že si už takto prdnete vecou. To je... Že mi bude kúkať do ryti, chápeš? Dobre, ale kokos. To už je moja. Prepáč, že také oko cez pol steny kokos na teba pozerá. A ty kokos kamkoľvek môžeš pozerať, to bola. V zornom úle nemáš nič, len veľkú čiernu dieru kokos. Hádam, mi chceš povedať, že ja som ti pchal hlavu do ryti. Tak safety vzdialenosť bola 1,5 metra kokos, rozumieš? No to žijte bezpečnosť, ale... Koník si odprkol. Tak teraz koník. Takže keby ti sa nakresli do pamätníku nejaké kakaové oko. Koník si my sme teraz hrali a skoro sme na tom dostali to taký mladý breslovský chalani, som z Bresla junior. A je tu všetci dajú na teplú, že jeden není teplý, ale všetci proste pojú také hlásky na to kričia. Mentaj, mentaj! Takže kričia mi komplet. Modranské víno každému chutí, keď si ho liter dáš, po modre blúdziš. Ukáž len nestretnú tú svoju starú, lebo ťa stáhne domů, že máš sprostú hlavu. Náhoda pomohla, šťastí ma stretli, v pivnice sa zašlo to správne svetlo. Modranské víno má každý rád, po druhém litri sem tak akurát. Po trecem litri už nevím, kdo sem, do seba hledím s červeným nosem a bílé myšky za zem nasmejú, že jak sa budem chovat v tém delíriu. Po čtvrtém litri si račik sednem, čo keď to nezvládne a niekde treskne, všecko sa krúci. Už nevím, kde jsem, a tak to vypadá, že lehnem a nehnem. A nechal ho plávať, vieš?
Ti budi mladi, kada ti daći što je glupo? Červeni. A on je, plavaj, plavaj! To su znači, ti vidi? Mi sad treba, da prvijem vera zvoli, što sam vrelo, muši voči sam vam istetlo, jak se robio? Čak se robio? Muši voči. To zavoli tu na prvijem krčme, a tam bilo pak na nekih 8 prňakov, takých týpkov, a oni, že, no, pozal sa na hodinky, že horizont, že muši voči, horizont 1 hodina. A zase pili, vieš, a tak to pol hodina, muši voči 10 minút, vieš. A zrazu ako, že muši voči, oni koľko ti si piati z tých desiatich si stiali, neviem, nohavice, trenky, chytili si takto vajci a vytlačili si ich, vieš, a že muši voči! A pokračuje za celý mietať okurátor, a my sme vzali, a robili muši voči, vieš. Teraz sú muchy doleteli, obliekli sa, a naša kamarátka prišla, zhajzla práve, a že, a už je muši voči, to už bolo? Oni to počuli, že my sme nože, ako to bolo, to si mala vidieť. Nože, ty si to nevidela? Že ne, ja som nevidela. Jak sa jmenuješ? Lenka. Muši voči pro Lenku. A celý ho položil v tú práci. A ešte k nej pláča do toho blízko, že pro tebe. Zdaniť sa nedá, vínečko. Životu chleba, však to čo vypije, zdanit sa nedá. Vínečko bílé, životu chleba, však to čo vypije, zdanit sa nedá. Vínečko bílé, životu chleba, však to čo vypije, zdanit sa nedá. Vínečko bílé, životu chleba, však to čo vypije. Danica nedá vínečko bílé k životu chleba, však to čo vypije.